Svätý Ján od Kríža hovorí: vo všetkých veciach, vznešených aj prízemných, maj za cieľ Boha, inak vôbec nedosiahneš pokrok v dokonalosti a zásluhách. Všetko, čo Boh stvoril, má svoju typickú dobrotu a dokonalosť. Ale stvorenie nevyšlo z jeho rúk celkom dokončené. Pri tvorení chcel, aby stvorenie bolo na ceste, lebo smeruje ku konečnej dokonalosti, ktorú má dosiahnuť až neskôr a pre ktorú bolo predurčené. Tvoj život je súčasne skúsenosťou bytia na ceste, a teda zo samej prírodzenosti bytia účastníkom rôznych skúseností, ktorými ťa Boh pripravuje na stav dokonalosti. Dôležitú úlohu tu zohrávajú nielen vznešené veci. Ak sa sústredíš iba na ne, môžeš prejsť popri plánoch večnej múdrosti, ktoré sa prejavujú v druhoradých činnostiach. Túžiš po iných a myslíš si, že iba v nich sa môžeš realizovať, že iba oni idú v ústrety tvojim záujmom. Môžeš prejsť ľahostajne popri takýchto skúsenostiach a vôbec ti nenapadne, že v tom, čo je nízke, podradné a jednoduché, sa skrýva pre teba najlepší spôsob boja s jemnou pýchou skrytou v srdci. S tou, ktorá nerada ukazuje svoju tvár.